si koljena, tjeras plaće na zemlji, dobre lijeki dajče mi. Tolovce su male prostredje, su vzdialjene od stredisk slovenskih, ktorých sú zastúpené slovenská národná kultúra, a preto je tu veľmi podstatné zachovávať slovenskú národnú kultúru a pestovať ju na tento spôsob, ako čo ju tu pestujeme v rámci škole. Donedávna nám to bolo veľmi ťažko, lebo sme nemali prostriedky. Otvorili sme si slávnostne tento kabinet vďaka pomoci Národnostnej rady, ktorá nám pomáha od 2006 roku veľmi, lebo sme sa práve toho roku ocitli bez miestnosti, nezaložila sa poprvýkrát skupina žiakov Slovenská trieda, ktorá by sa vyučovala po slovensky. Nacionalni saveti su samouprave nacionalnih manjina u Srbiji. Oni su legalni i legitimni predstavnici ovih naroda ili nacionalnih zajednica koji su izabrani od strane ovih zajednica da zastupaju njihove interese i da samoupravljaju u oblasti obrazovanja, u oblasti kulture, upotrebe jezika kao i informisanja na maternjem jeziku. Reč samouprava znači da ova tela su javna tela, dakle demokratski izabrana javna tela, koje imaju za cilj da omoguće da zajednica sama rešava, sama upravlja u oblastima koji su bitna za očuvanje identiteta. Na osnovu zakona iz 2002. godine uspostavljeni su nacionalni savjeti putem elektronskih skupština, a zakon iz 2009. godine jeste dao jedan osnov za izbor nacionalnih savjeta 2010. godine. U tom smislu naša misija je pružila pomoć pri izradi ovih zakona, a s druge strane na neki način vršila je monitoring implementacije ovih prava. We have seen the election of the new national councils in 2010. 19 of them were to be elected. I think this is a major step forward in our view in the recognition of the rights of minorities here in Serbia in general terms. We are pretty satisfied with the overall legal framework that exists, and I would say the situation varies a little bit concerning minorities here in Serbia. Indeed, and I would say that in general terms in Vojvodina we see that the rights are pretty well advanced, pretty well respected in general terms, and I think the Slovak National Minority Council is a good example. Erdovitski Slováci majú tú výhodu, že ešte v roku 1930 za pomoci vtedejšieho prezidenta Československa T.G. Masaryka si zabezpečili budovu, ktorej sa má odvíjať tá činnosť Slovákov. Máme pod strechou okolo 600 štvorcových metrov a že takú jednu budovu treba aj držať v poriadku. Takže už v prvých kontaktoch z Národnostnej rade sme nastolili túto problematiku, no a už v roku 2006 sme aj prišli k realizácii projektov, ktoré sa týkajú v prvom rade zabezpečenia normálnych podmienok pre činnosť tohto nášho spolku. Slovački savet je nekako krovna organizacija, dakle samouprava nad celokupnim ovim sistemom ustanova, zapravo i odgovornost Slovačkog nacionalnog saveta je tim veća. Dakle, taj savet mora jednostavno da koordinira, da održava kontakte, da preko prava upravljanja nad tim ustanovama učini rad i kvalitet rada tih ustanova boljim, i to je velika odgovornost. Također je primećeno da je Slovački nacionalni savjet iskoristio sve mogućnosti koje mu novi zakon daje u 4 oblasti u kojima se ostvaruju nacionalna prava i da je među prvima recimo odredio
institucije od posebnog značaja za kulturu Slovaka, škole koje su od posebnog značaja za Slovake i razvio jednu saradnju sa matičnom zemljom i kroz projekte rešio Nacionalni savet za zajednicu slovačke nacionalne manjine u Srbiji veoma značajne i interesantne stvari. Vieme, ktoré sú naše problémy, kde je potrebné čo podnikať, ako vkladať, aby sme jednoducho na jednej strane získali a teda pre všetkých našich Slovákov a používateľov všetkých tých našich práv vytvorili podmienky, že kde sa stretať, kde pracovať a na druhej strane vkladať do toho ľudského potencijalu. Srbija danas na planu zaštite nacionalnih manjina je tretirana u međunarodnoj zajednici ponekad i kao država za primjer u odnosu na neke druge države. I think that Serbia is in a way on the legal front, I would say quite well advanced actually for the protection of minority rights. Where we have sometimes, as I say, difficulties is more on the implementing side of this legislation. Slovenský kultúrno-osvetový spolok Detvan je, ako čo my Vojlovičania hovoríme, poslednou oázou slovenskosti vo Vojlovici, vzhľadom na to, že v meste Pančevo je oveľa viac príslušníkov druhého národu ako nás, takže nás je to takých len 1% a my sa rada stretávame tu v našom spolku a pestujeme všetko to, čo naši predkovia priniesli na toto územie. Aj vďaka Národnostnej rade posledných rokov podarilo sa nám zrenovovať tieto priestory a samozrejme, že sa nám to darí, aby sme ľahšie fungovali. Keď ide o kultúrnu autonómiu a o to, aby sme my ako Slováci mohli využívať teda naše právo na ochranu kultúrneho dedičstva, na rozvíjanie nejakých nových kultúrnych prejavov, vôbec na ochranu špecifik a jedinečnosti tej našej slovenskej kultúry, myslím si, že tu nás sú naozaj zabezpečené aj tie legislatívne rámce, to znamená zákony vôbec či naše, alebo medzinárodné zákony, ktoré náš štát prijal. Ďalej sú tu inštitúcie, začnú s Národnostnou radou a potom ďalej na rôznych úrovniach, proste štátnych. A potom je to aj finančný systém, ktorý, ako my vieme, znamená, je zabezpečený, aj keď ide o pokrajinu, aj keď ide samozrejme o republiku. Nezabúdajme, že máme podstatné zdroje aj zo Slovenskej republiky. Takže keď tieto tri rámce nejako všetky zúročíme, môžeme povedať, že to právo na kultúrnu autonómiu naozaj máme a je na nás, ako to právo vlastne implementujeme v praxi. Svojím založením Národnostná rada prebrala aj určitú časť zodpovednosti, keď ide o oblasť informovania v materinskej reči, teda v slovenskom jazyku. Už vtedy sme mali veľmi bohatú tradíciu, keď ide o informovanie v tlačených médiách, aj keď ide o tie elektronické telekomunikačné médiá. Veľká časť činnosti Výboru pre informovanie bola v zachovaní dedičstva, ktoré je uschované v rôznorodých datotékach, v televízii, v rozhlase, v novinách a veľmi veľa sme mali projektov v oblasti edukovania, v oblasti školenia samotných redaktorov a novinárov. Technické vybavenie našich redakcií bolo minimálne, nezávidenia hodné, takže normálne, že Výbor pre informovanie sa upriamil aj na túto zložku a snažil sa technickým vybavením pomôcť tým, ktorým redakciám. A ešte počiarkujem, že Národnostnou radou schválená stratégia v oblasti informovania, teda to sa označuje ako historický čin, nás všetkých vlastne zaväzuje, aby sme získané práva v oblasti informovania nielen zachovávali, ale predovšetkým rozvíjali a také rozvinuté, aby sme odovzdali budúcim generáciám.
Myslím si, že sme si svojich práv, vlastne úradných práv používania jazyka nie celkom vedomí. Keď ide o úrady tam, kde je povinné, existuje teda tá slovenčina, ale myslím si, že občania často nevedia, kedy môžu používať slovenčinu, kde a ako. Jedna z vecí, ktorá si myslím, že je veľmi dôležitá, že si napríklad veľmi často ľudia ustupujú a svoje vlastné mená si nepíšu po slovensky, ale si dovolia na to, aby matrikári zapísali aj tie podoby mena po srbsky, čo si myslím, že je zle, lebo jedným z základných znakov identity je vlastné meno. Založením národnostných rád formálne právne starostlivosť o menšinové školstva si prebrali do svojho súpisu prác Národnostnej rady. Tak je to aj s Národnostnou radou Slovenskej národnostnej menšiny. Keď ide o príspevok Národnostnej rady gymnázie Jána Kolára, tak je on bez pochyby veľmi veľký. V prvom rade preto, že Národnostná rada sa vo veľkej miere pričinila v zabezpečovaní prostriedkov pri príležitosti zaznamenávania 90. výročia nášho gymnázia. A v súčasnosti ona je aj ako spoluzakladateľ nášho gymnázia garantom toho, že existencia tohto gymnázia nebude ohrozená v predchádzajúcej reforme siete stredných škôl a programov, ktoré sa chystajú na stredných školách. Voľakedy sa dievke Hajdušici vydávali čiernom kroji, lebo smúčili za rodičovským domom. Slováci Hajdušici mali jednu žiadosť, že by mali jeden dom, že by sa mohli kde stretávať, a to im umožnila Slovenská národnostná rada. Tak objekt, ktorý sa nachádza za nami, na prvý pohľad akoby sklad chmelový, čo je nie zriedkavý v rámci Petrovca objekt, je fakticky de facto de jure Múzeum vojvodických Slovákov, v ktorom vo veľkej miere participuje akurát Národnostná rada. V rámci múzea sú dva samostatné segmenty, a to je Galéria Zuzky Medvedovej a najstarší dom. V rámci Galérie Zuzky Medvedovej znovu nachádzame veľa segmentov, ktoré už či participuje priamo organizačne, finančne Národná rada, ale predovšetkom by som spomenul jednu z najvýznamnejších udalostí, ktoré sú takmer od začiatku, ako existuje Národná rada, finančne pomohnuté Národnou radou, je Bienále akademických slovenských výtvarných umelcov. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny ešte v roku 2007 prostredníctvom svojho výboru pre kultúru skutočne rozprúdila jednu veľmi čulú aktivitu na to, aby mohol byť založený jeden kultúrny stánok, vlastne jedna ustanovizeň kultúry, ktorá sa bude denne zaoberať otázkami aj ochrany, ale aj zveledenia a rozvoja kultúry vojvodenských Slovákov. Takýto úmysel, takéto tendencie nabrali aj veľmi konkrétny význam, alebo proste sa aj realizovali už o rok neskôr, teda v roku 2008, kedy vlastne Zhromaždenie autonómnej pokrajiny Vojvodiny a spolu s Národnostnou radou Slovenskej národnostnej menšiny vlastne vyniesli rozhodnutie o založení Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Dom Martina Jonáša je prvým majetkom Národnostnej rady. Na to sme veľmi hrdí, lebo je to svetoznámy maliar, keď ide o insitné umenie. Keďže je galéria insitného umenia v Kovačici, ustanovizňou, ktorú Národnostná rada vyhlásila ako za osobitnú ustanovizeň pre slovenskú národnostnú menšinu. Národnostná rada sa stala aj spoluzakladateľom galérie, vyhradila určité si prostriedky aj na rekonštrukciu depou a strechy, totiž jednej časti galérie insitného umenia. Jeden z problémov, ktorý bol veľmi pálčivým v rámci slovenského spoločenstva vo Vojvodine, bola aj vydavateľská činnosť.
V roku 2007 našli sme solúciu v zakladaní fondu pre vydavateľskú činnosť Slovenské tlačené slovo a zároveň sme transformovali aj vydavateľskú činnosť z tlačiarne Kultúra. Sme vyčlenili túto činnosť a založili Slovenské vydavateľské centrum. Od toho času Zornička sa pravidelne financuje vďaka tomuto fondu a tiež aj početné tituly vlastne vyšli vďaka predovšetkým teda Národnostnej rady. Bolo by to bez Národnostnej rady o mnoho ťažšie. Základný zámer je vlastne zveľaďovať a kultivovať predovšetkým komunikačné spôsoby u mladých a najmladších našich teda školákov predovšetkým. Z jednej strany znamená pracovať na niečom, čo sú nejaké moderné spôsoby prejavovania sa, komunikovania a tak ďalej. Z druhej použitím divadelných prostriedkov a z druhej strany tiež na obnovenie a zveľaďenie našej divadelnej činnosti. Nazdar, si mi doniesol noviny, veľmi pekne ďakujem. By si popil kávičku? Tak ideme na kávu. Byť spoluportérom je baš neľahko, zvlášť v zime, lebo način sa snaží čím driev poroznášať noviny, ľudia ledva čakajú, aby sa informovali. Tu na dnevníkovej tlačiarni v Novom Sade sa tlačí Hlas ľudu. Náš jediný týždenník Hlas ľudu v tomto roku, vlastne v roku 2012, oslávil 68. výročie vychádzania. Od roku 2004 zakladateľské práva nad ustanovizňou Hlas ľudu a nad novinami prebrala Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. Tým pádom Národnostná rada priamo môže zasahovať do redakčnej politiky, teda aby tie noviny, aby tá ustanovizň plnila svoje poslanie a môže vplývať na kádrovú politiku. Keď ide o elektronické médiá, prechod na digitálnu techniku nastolilo otázku zachovávania našich archívov a fonoték, videoték, ktoré boli robené analógne a pristúpilo sa k projektu digitalizácie najprv archívu Novosadskej televízie, čiže televízie Vojvodiny, ale práve teraz v tomto období prebieha aj digitalizácia archívov lokálnych rozhlasových staníc. Počúvate program Rádia Kisáč. Vážení poslucháči, prajeme vám dobrý deň a nerušené sledovanie nášho programu. Onedlho Rádio Kisáč zaznamená polstoročie. Vždy sa zápasilo s kopou rôznorodých problémov, ale vždy sa robilo aj s veľkou ochotou a láskou. Dnes vedomie, že máme pomoc a podporu Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, určite dáva pocit istoty a oveľa väčší význam všetkému, čo robíme. Teda začalo sa to rozširovaním a zdokonaľovaním dopisovateľskej siete médií, ktoré vysielajú po slovensky. Pokračujeme digitalizáciou materiálov v slovenčine a verím, že je ešte veľa dôvodov na spoluprácu na obojstranný pôžitok. V 2012 ho začali budovať, v 2012 29. apríla otvorení. Slovenský národný dom opäť
posle tolikého času je centar všetkého kultúrneho a osvetového života Slovákov v Dobanovciach. Vďaka Národnostnej rade sme technicky prakticky vybavili tento náš Slovenský národný dom. V roku 2003, keď bola konštituovaná aj Národnostná rada a Výbor pre vzdelávanie, Asociácia slovenských pedagógov začína intenzívne spolupracovať s Výborom pre vzdelávanie a riešiť palčivé problémy slovenského menšinového školstva. Predovšetkým bolo to odborné zdokonaľovanie učiteľov, ktoré sa podarilo aj akreditovať. Takže učitelia, ktorí navštevujú tieto odborné zdokonaľovania, majú potrebné kredity. Ďalej vypracované boli nové učebné osnovy zo slovenčiny. Problém učební slovenských bol tiež doriešený na určitý spôsob, skladanie odborných skúšok slovenských učiteľov a tak ďalej, mnohé iné problémy, ktoré aj dnes ešte existujú. Iniciatíva Výboru pre informovanie v roku 2008 obnoviť a rozprúdiť činnosť Asociácie slovenských novinárov urodila plodom. Asociácia začala s prácou na plné obrátky a takmer vždy v spolupráci s Výborom pre informovanie. Vidno to cez prízmu školiacu v zmysle organizovania sympózia, okrúhlych stolov, jazykových poradní, školení novinárov. Vidno to cez okuliare stretajúce, čiže organizácia stretnutia slovenských novinárov počas slovenských národných slávností, ako aj cez okuliare podnecujúce. V zmysle zorného uhla podnetu, teda asociácia ustanovila novinárskú súťaž Asociácie slovenských novinárov, v rámci ktorej udeľuje ceny tak osvedčeným, ako aj začínajúcim novinárom. 5 rozhlasových lokálnych staníc začalo z vlastnej iniciatívy spolupracovať na jednom vysielaní, menovalo sa to Aktuality, kde sme si vymieniali príspevky. Išlo o rozhlas v Kovačici, Starej Pazove, Kisáči, Petrovci a štúdio v Selenči, rozhlasovej stanice Báč. Keďže sme videli, že je aj záujem poslucháčov a aj záujem verejnosti o to, aby takýto projekt podporilo, povedali sme si, že hádam by sme mohli spoločne nastupovať aj inde a že by sme takto organizovaní do Asociácie slovenských lokálnych médií boli silnejší. A toto pravda, že financuje aj Národnostná rada, lebo aj oni sú názoru, že to vlastne donáša lepšiu informovanosť celému priestoru slovenskému. Príde a sa napije z tejto vode studenej, čerstvej, ostane Jánošíckou nevestou. Národnostná rada pre menšie osady, ako čo je naša Jánošík, je veľmi významná, pretože nám pomáhala v mnohých akciách, ako čo je adaptácii Domu kultúry, oprávania strechy na telocvični a toho času aj opravka na strechy na základnej škole, na ktorej má pracovať aj jedna profesorka, ktorá zakončila s pomocou Národnostnej rade, bola štipendistka tam. Podiel Národnostnej rady na slovenských národných slávnostiach je nemalý, rovnako ako ďalších dvoch inštitúcií, Matice slovenskej v Srbsku a obce Bačský Petrovec, ktoré participujú pri zrode a ozvlášňovaní tohto nášho národného sviatku.
tohto javiska Slovenského vojvodínskeho divadla v Petrovci sa v piatok, 1. augustový víkend, prihovárame v mene nás a za svoj slovenský život, tak povediac do sveta. Výbor pre kultúru Národnostnej rady každoročne vypisuje súbeh a podnieťuje tým potenciálnych autorov, potenciálnych tvorcov a tvorivosť v celku. Okrem toho, Národnostná rada počas slovenských národných slávností má na starosti zabezpečiť umelecké obsahy, ako sú výtvarnícke výstavy, ako je vystúpenie aktuálne najvyspelejšieho divadelného kolektívu, spolupráci s inými inštitúciami, stretnutia našich učiteľov, našich študentov a našich novinárov a okrem toho aj zabezpečiť vystúpenie reprezentatívneho folklórneho súboru, profesionálneho zo Slovenska, Maďarska a z Rumunska. Neprepadni, ak mi dáš tam, pre neho je to nič a mňa zachráni pred utrpením. Rozprávaj to iným a nie mne. Popros iných, nech ti udelia almužnu. Ak chcú, chápeš? Ak chcú. Slovenské divadelníctvo vo Vojvodine vždy bolo na vysokej úrovni. Zjavovaním pre divadelnej prehliadky, neskôršie divadelného Vavrína a potom aj detskej divadelnej prehliadky 3x. Vlastne kvalita divadelných predstavení slovenskej národnostnej menšiny sa zlepšila a potom aj pomoc Národnostnej rady, Slovenskej národnostnej menšiny, ktorá prišla už v týchto roku 2000, na voľaký spôsob ešte viac zväčšila aj kvalitu, ale aj kvantitu našich slovenských divadelných predstavení. Najmä pomáhajúc cestovaním na Slovensko, divadelnými dielňami, dobrou organizáciou všetkých týchto festivalov. Na ten spôsob si myslím, že vôbec naše slovenské divadelníctvo má dobrú budúcnosť. Folklórny festival Tancuj sa pomaly stáva etnoturistickou atrakciou tohto prostredia Dedenkých Ložany. Od samého zakladania Národnostnej rady istá sa zapojila a pomáhala pri organizácii tejto najväčšej kultúrnej manifestácii Slovákov mimo Slovenskej republiky. Bolo to spočiatku iba finančne, aby pozdejšie to prerástlo i na organizačnú pomoc. Súčasne v Lani už Národnostná rada bola spoluorganizátorom a plánuje sa, že už od tohto roku, vlastne od 2013. roku, Národnostná rada bude spoluzakladateľom tejto našej kultúrnej manifestácie. Keď ide o spoluprácu Národnostnej rady so stretnutím v Pivnickom poli v Medzinárodnom festivale, ako aj z kusu Pivnica, musím sa pochválne zmieniť od počiatku, od samého založenia Národnostnej rady. Naplno sa zapojila do aktivít ako stretnutia v Pivnickom poli, tak aj spolku. Každá generácia, ktorá bola v tomto spolku, sa usilovala zlepšiť podmienky pre tých našich ochotníkov. Tak aj naša generácia sa o to pokúsila. Aj ďakujú z Národnostnej rade, aj sekretariátu pre kultúru pokrajinskému. Mali sme adaptáciu po vale Slovenského národného domu, takže sme dostali priestor pre našich ochotníkov nový. Usilujeme sa tieto miestnosti používať tak, aby naši ochotníci mali priestor aj čo viacej, aby sa ich zoskupilo tu, aby pracovali na zachovaní nášho jazyka, kultúre aj obyčajov nás staropázovských Slovákov.
V Starej Pazove sa nachádza aj ústredný archív Slovenskej evanielickej AV cirkvi v Srbsku. V týchto miestnostiach sa veľmi dôkladne spracúvajú doklady a knihy a ďalšie dokumenty z histórie, nie len cirkevného života, ale vôbec aj kultúrneho života Slovákov, najmä v Starej Pazove, ale aj vo všeobecnosti. Sme vďační Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny za donáciu pre tento archív v podobe týchto poličiek, ktoré sú za mnou, a tiež aj v podobe kasní ohňovzdorných, ktoré sme tiež kúpili pre tento náš ústredný archív. Svrha Nacionalnog saveta jeste da preko ovlašćenja na samoupravu zapravo poboljša se ukupan ambijent u kome Slovaci van matice mogu da budu ravnopravni građani Srbije, a ujedno da očuvaju svoj nacionalni identitet. Človek, keď cíti svoje národnostné povedomie, cíti, kde patrí, má samoistotu, má nejakú kontrolu, vie, čo chce, kde patrí, a ja verím, že sa chce aj uplatniť a byť užitočným členom tej spoločnosti. Teda je to niečo, čím sa líšime od väčšinového, nech tak poviem, obyvateľstva Srbska, ale je to niečo naše. In the European Union we always say united in diversity, because we consider diversity is a richness, I think, for the country. I think that's what we want to see also happening within Serbia in that context.